Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Je tu ďalší diel série, ďalší diel podsérie PHP. Začíname úplne novú oblasť menom Session sedenia. Sedenie je spôsob, ako predávať dáta medzi rôznymi stránkami tej istej aplikácie. Sedenia potrebujeme kvôli tomu, že protokol HTTP je bezstavový. Nezaujíma ho, kto sa pripojil, ako náhle odpovie na požiadavok, tak na žiadateľa zabudne. No, aby sa tak nestalo, tak používame sedenia. Sedenia sa na rozdiel od koláčikov, cookies, ukladajú na strane servera. Otvorím si krvavý terminál, kde som zmenil ten priečinok PHP, tak že som jednoducho všetko v tom vymazal. Spustím si môj skript, čím si spustím aj server. A vidíte, že to mám úplne prázdne, takže si môžem vytvoriť súbor index.php. Tu začnem klasicky otáznik PHP a sedenia sa vytvárajú tak, že to sedenie musíme najskôr naštartovať. Ukážeme si, čo by sa stalo, keby sme to sedenie nenaštartovali, a potom sa využíva superglobálna premenná sedenie. Je to vlastne pole, kde si určíme meno toho, čo chceme uchovávať. Napríklad chceme uchovávať napríklad povolanie, alebo dáme to, aby to bolo jednoduchšie, kto. No a uložíme tu nejaké emoji, dáme farmárku. Tak máme farmárku. Vytvoríme si ešte ďalšiu hodnotu, ktorú chceme uchovať v sedení. Bude to tento raz čo? Tak chceme tu uchovať reťazec menom farmár, potrebuje, dajme tomu, že má kuriatko. Uložíme to. A vytvoríme si ďalší súbor menom čítanie. Tento súbor bude čítať to, čo sme si vytvorili v tom indexe PHP. Zatiaľ mu to nebude fungovať, pretože sme nenaštartovali to sedenie. No a tu budeme chcieť vytlačiť do konzoly hodnotu pre meno. Nie, sme dali kto. Takže kto bol to reťazec kto. Takže tam musíme dať takto. Zatiaľ to necháme len takto a môžeme pridať aj vytlačenie čo. Klikneme dovnútra, skopírujeme to a čo. Uložíme to, prejdeme
zodpovedajúcu stránku. A teraz pridáme, ale si môžem skopírovať a pridám záložku pre čítanie .php. Tú adresu môžem ukázať. Čítanie.php. No a teraz vidíme, že tu nič nemáme. Je to z toho dôvodu, že tie stránky o sebe nevedia. Aby o sebe vedeli, musíme naštartovať to sedenie. Pomocou funkcie začni sedenie. Ani takto by to nestačilo. Keď tú stránku obnovíme, komandér, a obnovíme aj stránku čítanie, tak stále tam nič nie je. Musíme to sedenie spustiť aj tu. Teraz máme sedenie aj v súbore index.php, aj v súbore čítanie.php. Takže obnovíme stránku index.php, obnovíme stránku čítanie.php a už tu máme, čo sme chceli. Máme tu farmárku a jej kuriatko. Toto bol super krátky úvod do sedení. Je čas vypariť sa.